ale toto ti fajne vyzerá. Zistíš, že aj toto mi treba. Ja viem, už si poviete, že sem chodím ako na klavír, predtým nič a zrazu teraz stále. No a tak čo mám robiť ináč? Teraz som tu bol skoro po roku, čo som si kúpil motorku. Možno si pamätáte na ten príbeh, že prišiel som do tohto showroomu a tam v tomto rohu som našiel takúto motorku. Akurát mala iné sfarbenie. 310 GSA, z ktorej sa stala legenda, aj keď niektorí hovoria, počúvaj, to nevolaj GSA. Rok ubehol ako voda, už mám 4500 km najazdených a bol som sa objednať na ten taký servis po roku. A pozrite, mám takú knižku, do ktorej si píšem všetko, vrátane údržby, ale aj tankovanie. No tak to je ten taký signifikantný znak človeka, ktorý sa z niečoho teší. A keď som minule hovoril kolegovi Peťovi, že mám najazdených 4500, tak on hovorí, že ale to je 4500 km radosti. A taká je vec. Robil som si dnes štatistiky, také jubilejné. Tak predstavte si, bol som, ak mám dobrý pocit, tankovať 17 krát. Áno, natankoval som 157 litrov, ktoré som premenil na radosť. A priemerná spotreba za ten čas 3,54 litra. A keď som pri tých štatistikách, tak viete, čo bola najčastejšia otázka? Rasťo, a to ti stačí tá 310? Akože toto sa ma asi každý opýtal. Možno to bolo častejšie ako tankovanie. No určite. A ja hovorím, že stačí, aj? Stačí? No, musím sa priznať, že povedal som stačí, kým som nepoznal iné. To je také, kým neochutnáš, nevieš. A potom som raz tak krátko išiel na 1250-ke, potom som bol na nej v Prešove. A potom prišla taká vec. Tomáš z Motoshopu Žúbor ma pozval do Hechlingenu, do BMW Motorrad Enduro Parku, kde som prežil s GS-kou 1250 niečo, čo ti zvrtne hlavu. Áno, cítim, že sem patrím a takto. Toto je prvá láska. To sú tí kubatúry. Ja tu 310 milujem. Po roku poviem, že by som si ju kúpil znova, bez zaváhania, že takto. Je geniálna. Videli ste tú spotrebu. Je zašpinená. Užívam si ju. Za chvíľočku prídu offroadové gumy. Čakajú Rumunsko. Akože veľké veci. No ale, keďže mám, pozrite, tričko. A toto som si tu nekúpil, lebo toto tričko dostaneš len, keď absolvuješ Hechlingen. Tak vás do toho Hechlingenu pozývam a ja si to idem teraz všetko utriasať, že? Čo som zažil s takouto mašinou v teréne a potom, keď sa vrátiš domov, aké je to v teréne s 310. No nič, tak vstávaj moja, ideme a vás pozývam ďaleko do Nemecka. Tak ďaleko. Ako pre koho? Tento 30-hektárový tréningový areál s 30-ročnými skúsenosťami v školení endura je tak 1,5 hodiny jazdy autom nad Mníchovom. Z Bystrice prejdete 820 km a ste tu. Áno, storočný výrobca motoriek má aj takéto dvorné enduroparky a toto je jeden z nich. A je brutálny. Pozrite na to obrovské ihrisko pre veľkých chlapcov. Mám pocit, že tu sa 2 dní nebudeme nudiť. A tiež mám zmiešané pocity. Ako to zvládnem? Ale keď to zvládol Brad Pitt v 2004, no akurát bol o 5 rokov mladší než ja dnes, natáčal Troju, Dannyho 12 a žil s Jennifer Aniston. A občas si zapálil. Ja mám 46 a čím je bližšie ranná rozprava a zadelenie do skupín, tým častejšie navštevujem priestory šatní, kde sa pri návšteve enduroparku prezliekame. Totiž moje pocity sú také, že... Normálne cítim, že teraz to je tak na polovice. Jedno ja hovorí, že... A druhé... Áno, nováčik chodí častejšie na toaletu a tí skúsenejší majú problém už iba s obliekaním. A my nekričíš tam naopak. Jaj? A toto je tradičný ranný rituál inštruktorov, predstavenie a zadelenie do skupín. Zrejme sa dobre zabávajú na tom, kto sa ako ohodnotí.
Napokon padlo rozhodnutie, že pôjdem do 3. rádoby najlepšej skupiny. No, rozhodnutie je silné slovo. Pozrite, ako som sa presvedčivo hlásil. Toto je idzem neidzem v praxi. A bolo to také zjavné, že Ďuri to zachytil. A teraz vitajte na dvore snov. Toto je raj 1250. Aj keď zistujem, že tu majú odrážadlo, ale podľa skúsených borcov je 310 pre ženské. Nech si vraj vyskúšam motorku pre chlapov. Cestou do Hechlingenu som v aute začal strečkovať, že či neostanem pri svojej kubatúre. Predsa len 2-krát v živote som šoféroval 1250. Lenže tento Enduro Park ponúka práve túto možnosť. Vyskúšať si 1250 bez ohľadu na to, čo máš doma. A tak v dave táto show nachádzam svoju na mieru pripravenú a zníženú kobylu. Tak, chlapci. Prvýkrát sedím na zníženej GS-e. To je úplne že paráda. To je prispôsobené na moje nohy. Tak už sú to nejaké stopy po opadaní. Ako vidíte. Že vlastne nie sme to na to, aby sme padali, ale padneme tak, aby sme sa z toho poučili. Začína sa moja 3. jazda v živote na údajne dokonalej motorke. Takej dokonalej, že spôsobuje polarizáciu spoločnosti, minimálne na diskusnej úrovni. Priznám sa, tiež prežívam polarizáciu vnútorných pocitov. Jednak mi krv tuhne z obavy, či som sa neprecenil zaradením do skupiny, a naopak pozitívne emócie sprevádzajú každý meter jazdy. Lebo som na unikátnej mašine a v unikátnom prostredí, kde dostanem návod na to, ako si to užiť. Skúsim vám teraz sprostredkovať dojmy chlapca, ktorý začal s 310 a teraz osedlal údajnú kráľovnú motocyklových SUV-čiek. Prvý pozitívny šok oproti 310 je jazda v stoji. Tá je tu neporovnateľne lepšia. Mám atypické telo s dlhým trupom a super krátkými nohami, ale napriek tejto asymetrike zdieľam pocit na mieru ušitej motorky. Práve v stoji začína prvé cvičenie a previerka schopností otáčania na štrku s čo najmenším priemerom. Tento princíp získavania skúseností mám rád a vôbec mi neprekáža opakované využívanie nízkeho ťažiska GS-y s kolenom na valci. Práve naopak. A o to viac teší ten pocit, keď urobíš telom to, čo treba a potom to funguje. A ešte viac mi imponoval slalom na skalnatom podklade. Túťažná kobila ochotne zatáčala, keď som jej dal kolenom do rebár. Cestou po Enduro Parku sme ladili aj prácu nôh na stupačkách, a to hore kopcom aj dole kopcom. Áno, v enduro školách existuje množstvo prístupov a každý má niečo. Tunajší spôsob ukazuje, ako využiť 1250 čo najlepšie a mne osobne veľmi imponoval dôraz na rovnováhu a spôsob, ako sa každé cvičenie zaviedlo do praxe následným trailovaním. Nemajte obavy, aj pauzičky sú na programe. Na jednej strane mi ubehol úvod veľmi rýchlo, na druhej strane akože ručičky hovoria, že to bolo niekedy aj dlho, ale veľmi podnetné, dobre, nasleduje kávička. Ale ako hovorí legenda, kávu som sem piť neprišiel a hor sa na chodníky horské trénovať balans. Po komfortnom státi v stupačkách si užívam ťažisko GS-ky. Takéto trailovanie je oveľa komfortnejšie na veľkej 1250 ako na 310, ktorú musím viac korigovať. Áno, na programe bolo aj hadenie v lesoch. To som akurát netušil, že toto je ten redčí les, po ktorom dnes budeme jazdiť, a vôkol seba mám ešte veľa priestoru, hoci teraz sa to tak nezdá. Aby sa nám hlava nezakrútila, trénovali sme aj zosúvanie akože nezjazdným úsekom, s vypnutou motorkou a brzdením spojkou. Tento rigol nahral mojim nohám, len škoda, že kamera neukáže ten skutočný sklon. Wunderbar.
A krátkonožec si vyskúšal aj krízové zastavenie v kopci a bezpečné zídenie s 250-kilovou mašinou. Klesanie pomocou spojky funguje nielen na YouTube. Takzvané trailovanie nám odhaľovalo stále nové úseky a zároveň som spoznal vzorec práce inštruktora. Ako náhle sme išli ľahšie veci a cestičky a zlepšil sa podklad, prišlo na rad nové cvičenie. Napríklad tento, ale už ozaj hustý les. So, that's it. This small area here. Okay. A zároveň som spoznal nové pravidlo. Ak ti to ide, nepozeraj na GoPročku či nahráva, lebo ako náhle na sekundu sklopíš pohľad dole, veľká GS je stabilná, ale potrebuje pozornosť, dokonca niektoré veci treba robiť pekne prediktívne dopredu. No a na odlepenie od stromu treba značnú silu. Oveľa väčšiu ako pri mojej 310. Tak a teraz po uvedomení si všetkých zásad vás pozývam na jazdu labyrintom s cieľom nespadnúť a nepoložiť nohu na zem. Tak nádych, držte mi palce a vychutnajte si to v reálnom čase celé. Áno, mal som veľkú radosť zo zvládnutej malej násobilky a hustý les bol pre mňa vrchol prvého dňa. Slová sa ťažko hľadajú, máme za sebou prvý deň v Hechlingene. Ako tento BMW tréning bol úžasný, ako úplne endorfíny, to je niečo úžasné, myslím, že aj chlapi si to užívajú, naozaj toto si treba užiť aj vtedy, možno keď doma nemáš GS-u, naučíš sa tu, ale úžasné, ako to by som nebol v živote povedal, čo s tou motorkou sa dá. Čiže vždy rozhoduje ten element medzi rajdami a stúpačkami. Motorka to dá vždy, hej, len o šoférovi je to, veľmi sa teším, boli to veľké zážitky. Teraz to musí tá hlava trošku akože spracovať a ešte zajtra, len neviem, že čo sa dá ešte pritvrdiť na zajtra, no. Úžasné. Jedným slovom a chlapi, no. To by bolo stále vypípané. To bolo... Takéto to bolo dnes. Uvidíme sa zajtra. Čaute. A vitajte v mojom sne. Blúdim rozkvitnutým areálom na 310 a aplikujem poznatky prvého dňa. A porovnávam. Áno, je to malý downgrade. Najmä v koľaji sa mi ťažšie jazdí. Radšej v hustom lese ako tu v tráve, kde nevidíš, aká skala ti vbehne pod koleso. A aj malá GS-ka ocení prácu telom. Náš inštruktor Michael hovoril, že aspoň 600 potrebuješ, aby sa udržala motorom v strmom kopci. Ale 310 má ešte dobré tlaky a podržala motorom. Dobré ránko, čaká nás druhý deň tréningu BMW v Hechlingene. Hovoril som včera, že treba sa na to dobre vyspať a nejak si to utriediť v hlave. Tak zážitok ostal, to je dobré. Ale v noci sa trošku pridali ruky a nohy, lebo hoci, áno, mali by sme úplne ľahúčko motocykel riadiť, občas sa s ním trošku bijeme a tým pádom potom to aj cítiť na svaloch. Tak si hovorím, že dnes by bolo fajn, keby sme mali niečo také ľahšie. Uvidíme, v noci popršalo, teším sa, že budú mláky väčšie. To bude také pozitívnejšie k tej detskej radosti a potom zase budeme z toho smrdieť a budeme mokrí, ale keď je tu človek, tak si to chce užiť. A užiť si to znamená najskôr sa úplne v pohode rozjazdiť. Opäť získať pohodu za rajdami, rozcvičiť sa.
A opäť len tak s ľahkou záťažou dvojvalca. Ale už na užších trejlíkoch, kde sú po ľavej strane celkom slušné zrázy. Cítiť, že v noci to celé namoklo, treba sa koncentrovať, ale tá motorka to neskutočne dáva. A viete, čo je dobré? Dobré je to, že už nie je sucho a sú mláčky. Na štrkových cestách to lepšie drží, ale v lese je to podmočené. A tu si hovorím, že Tomáš si veľmi nadchádza a že pridám skôr, však môže. Tak a prvý touchdown si ma počkal v úvode druhého dňa. A ani druhý nenechal na seba dlho čakať. A toto som celý ja. Oprem motorku na stojan a všetko je OK. Potom empaticky špekulujem, že urobím viac miesta a podám sa, iba trošičku. Stojan nezaklapnem, lebo je to iba kúsok, ale nevšimol som si, že tráva stojan jemne dala dozadu cez ten bod zlomu. Hej! Len som chcel posunúť motorku. Tu sme si v malom natrénovali odbočenie hneď po klesaní. A teraz nás čaká odbočenie priamo v klesaní. A situácia, kedy centrálnu brzdu vo finále oblúku vymeníme za zadnú. A Michael to vidí, či to robíme dobre alebo zle. Áno, táto mašina pri stlačení prednej brzdy na rajdoch brzdí na dve kolesá. Cez gyroskop a všetky možné senzory si načíta ideálny pomer medzi brzdením vpredu a vzadu a robí to úplne geniálne. Ale toto je moment, kedy máme centrálnu povoliť a dobrzďovať iba zadnou. A zase raz kamera klame, čo sa týka náklonu a náročnosti situácie. Áno, skúšali sme si to aj na druhú stranu. V ozaj strmom klesaní, kedy sa motorka doslova šúchala na zabrzdenom zadnom kolese, ale predné bolo pekne regulované. V tom klesaní som si hovoril ešte, že tadiaľ to nejdeme hore. Ale po traverze nás čakal celkom strmý výjazd. Inak to centrálne brzdenie funguje dokonale, najmä ak po takejto klopenke mám zabrzdiť a zalomiť 2,5 metrákový náklad do úzkeho žľabu. A v rámci vyklusávania ani neviem, ako sa ocitnem v stúpaní, o ktorom som si povedal, našťastie, že ešte tadiaľ nejdeme hore. No a teraz ideme. Aj v tomto lesíku so zalomením cez hrb kamera milosrdne klame. Koniec koncov ako pri všetkých stúpaniach. Napríklad tu sme postupovali v gradovaní výjazdov so slušným rozbehom. No a keď nám to bolo akoby málo, Michael pridal. Aj tuto vyzerá ako nič, tak zmením pohľad. Zase easy. Tak počkajte, idem ja a skúsim tak zo šikma nájazd. Však je to v pohode, nie? Okay. Everything good with you? Yes, but... Áno. Ale aj toto malo svoje ale. Na ktoré mi Michal povedal, že už zhora mu bolo jasné, že s týmto nájazdom to nedám. Na Marekovom výjazde ukážeme podľa stromu a jeho zvislého rastu, aká je to strmina. Nechcem odísť porazený a teraz si nadídem riadne. Jasné, brnkačka. Ako keď inštruktor robí toto. Tak sme aj my skúšali. Mám za to, že kamerou ťažko zachytiť, čo tu človek zažije. Ale popri tom, ako som bol žiakom a snažil sa dávať na hodine pozor, tak som trochu natáčal aj pre vás, lebo zdieľaná radosť je tá najlepšia. Spoznal som nádhernú mašinu v jej plnej kráse a v technológii, ktorú ponúka. A hlavne spoznal som partiu nových ľudí a získal som nejaké skúsenosti.
A GS-ko 1250, pardon, 1250, tak sa to hovorí, považujem za brutálne SUV v motorkovom svete. A ozaj, čo na to chalani z partie? Perfektné, treba to zažiť, odporúčam každému. A šiel by si znova? Určite áno, určite je to na pláne. Perfektné. Viac tomu nie je to čo dodať. Nezažil a išiel by s ním ešte aj dvakrát. Andrej, dve slova, ako to zhodnotíš? Úžasný zážitok. Určite pôjdem znova. Určite. Budúci rok som tu zas. Ale iba ak pôjdeš ty. Dobre. Úplne som šťastný, pretože som neveril, že dokážem toto s GS-ov. Happy, šťastný. Neskutočná skúsenosť pre mňa. Som sa posunul úplne niekde ďalej. Aj napriek tomu, že máš GS-u, hej? Jasné, to je najlepšia motorka. Čiže napriek tomu, že si veľa jazdil, sa nové naučil. Jasné. Ďuri? To isté. V teréne nikdy a myslím si, že to začnem viac využívať aj do terénu. Bál som sa ju vziať, už sa nebudem bať. Ja tiež. A také myšlienky predtým, ako si sem prišiel, teraz keď odchádzaš? 101, čo tá motorka dokáže, to je neuveriteľné. V teréne. Neskúšal by som to na svojej, ale keď som to tu videl, tak sa nebudem bať ani tej mojej. Dobre, super, na parádu. Ešte pridajme tradičnú odpoveď na tradičnú a zároveň stupidnú otázku inštruktorovi. Aká sme boli skupina? It was the best group that I had the last maybe 5 years. Okay. A toto už nie je sen, ale realita. To Hechlingen mi prišiel ako krásny splnený sen, ktorý môže pokračovať a dovoluje mi snívať ďalej. No a v tej realite, na hladkých gumách a s nevypínateľným ABS skúšam a porovnávam. No, už je vychladené. Emócie ešte nevychladli. A sensei, teraz buď múdry. Tak skúsim to povedať nejak tak akože svojou optikou skonfrontovať si tie zážitky. Tak prvé poučenie, ktoré mám z Hechlingenu. Keď chceš na kávičke, pri pive, pri cigaretke tak akože mudrovať o 1250, tak si ju vyskúšaj. Na základe toho mála, čo som prežil, ale aj na základe Hechlingenu si dovolím tvrdiť, že toto je špecifický stroj, fascinujúci. Samozrejme, že on prepája nejaké svety a možno v teréne zase sú iné špecifické stroje, to ja všetko beriem. Pochopiteľne, že mi to pomotalo hlavu, ale čo je asi dôležité, to je jedno, akú máš motorku. Či máš Pionier, KTM-ku, Harlejku alebo Kawasaki, to je jedno, alebo máš odrážadlo, tak treba niečo také ako ten Hechlingen zažiť. Tam ti požičajú mašinu, nie je tvoja, a naučíš sa niečo, čo ti pomôže ju vnímať úplne inak. To je také zásadné, že keď sa k niečomu vyjadrujeme, asi by sme to mali poznať. No a vy ste zvedaví na tú otázku, že sensei, či ti stačí 310. Tak pozrite sa, absolútne. Ja som spokojný so svojím výberom, znova by som to takto urobil. Je to geniálna motorka, možno niektoré veci sa na ne akože ťažšie robia, to je akože v pohode, ja to beriem a som rád, že som s ňou začínal. Len ako sa hovorí v tom príbehu, že keby bola tá možnosť... Nie, to je prvá láska. Toto je nová láska, ja nemôžem z toho. Dobre, vyskúšame aj iné motorky, ale toto bol jeden z top zážitkov, aké som mal. Neviem, musím to celé vstrebať. Hej, čaute. A kým sa tak stane, môžete si na garáži pozrieť ďalší testík. Toto je Vespa GTS Supersport. Áno, je to Vespa a testoval som ju po svojom. Aj v obratnosti. Z nízkeho ťažiska a výbornej geometrie predného zavesenia mám super pocit. A tak trochu sa predvádzam pred kolegom Marianom, ktorý má Hondu PCX. Veru tak, s Mariánkom sme si porovnávali skútre a zisťovali, ktorý je najlepší. Či ten jeho, ktorý vlastní, alebo môj testovací. A došlo aj viete k čomu. Na Honde PCX nedosiahnem časy Vespy, ale spoznávam japonské umenie origami. A toto je už vrchol nášho súperenia. Chcete vedieť, ako dopadol šprint a celkové porovnanie PCX a Vespy, tak potom kliknite sem a vítam vás na Garáž TV. A prajem vám príjemné sledovanie na Garáž TV.